Častú otázku, ktorú v poslednej dobe dostávam, je to, že či sa nám oplatí využívať AI v rámci tradingu. Čo sa týka tejto otázky, tak som sa rozhodol, že natočím vám k tomu video a vyvinul som nejaké nástroje. Sú to dva nástroje. Prvý nástroj vám pošle iba nejakú informáciu, analýzu všetkých možných dát z MetaTraderu a druhý nástroj vám na základe tej analýzy dokáže aj otvárať a zatvárať obchody. Ja osobne, ešte aby som na úvod k tomu pridal nejaký kontext a informáciu, toto je pre ľudí, ktorí chcú experimentovať so stratégiami, ktoré nemôžete backtestovať. Kvôli tomuto sme pridali pár security mechanizmov, pár bezpečnostných opatrení, aby tá AI to nemala až také ľahké, pokiaľ by chcela spáliť účet. Každopádne tým, že niečo nemôžete na 100% backtestovať, tak si s tým nemôžete byť ani 100% istý. V rámci tradingu si ničím nemôžete byť 100% istý, hej. Ale ja rád používam dlhodobé stratégie, ktoré viem backtestovať povedzme na 5 až 10 rokov. To sa mi v rámci AI absolútne nemá ako podariť spraviť. Z toho dôvodu využitie týchto expert advisorov v rámci AI dokáže byť veľmi nápomocné pri manual tradingu, alebo druhá vec, pokiaľ by ste to fakt chceli používať na automatizovaný trading, tak je dobre sa zamyslieť nad účtami, kde neriskujete svoj vlastný kapitál, to znamená nejaké prop firmy alebo investičné firmy. Ja vám sem môžem dať napríklad dole odkazy na iFounds alebo Darwinex, kde v podstate tie podmienky sú pre vás lepšie v prípade, že by tá AI to nedohrala podľa vašich predstav, hej. Pokračovanie tohto videa bude viac technickejšie, lebo si prejdeme kompletne všetky detaily. Je to hlavne pre ľudí, ktorí používajú ten expert advisor alebo chceli by ho používať, aby ste mali krok za krokom návod, ako tento expert advisor nastaviť. Pokiaľ by ste k tomu mali nejaké otázky, samozrejme vždy ich píšte pod video a poďme sa teraz pozrieť spoločne na tú technickú Dobre, časť. tak poďme na to. Ja sa pokúsim vám to nejako stručne vysvetliť. Budeme sa baviť o teda AIX asistentovi a AIT agentovi. V podstate dve také ako keby premostenia medzi MetaTraderom a AI Grogom, teda X-kom. Zvolil som túto AI, lebo je to jedno z malá AI, ktorá má prístup vlastne 24/7 k dátam ostatných užívateľov, čiže nie je to iba o nejakom natrenovanom modele, ale je to aj o tom v podstate, že tá daná AI ako keby analýzuje rôzne tweety, hej, rôzne príspevky a tým pádom sa tam zahrňa ako keby ešte aj ako keby taký ten prístup toho retailu, čo si myslím, že tiež je dôležité, že k tomu kontextu tej technickej analýzy sa tam zohľadňuje troška aj ten fundament. Preto si myslím, že keď už mám napájať nejakú AI, tak by to zo začiatku mohlo byť toto. Každopádne dostaneme sa k tomu, že v podstate ten software môžete využiť na hociaký endpoint a môžete si hociak preformátovať tú správu, keď to chcete napojiť, čo ja viem, na nejakého providera, ktorý distribuje tie signály, napríklad Make, hej, alebo proste tuším Zapier je v celku populárny a tak ďalej. Každopádne budem sa snažiť nie moc odbočovať od témy, ale budem sa snažiť vám vyzdieľať rôzne myšlienky, hej. Čiže poďme sa pozrieť na ten prvý základ, aký je medzi týmito vecami ako keby rozdiel. Ten prvý rozdiel je, že asistent vám pošle iba textovú informáciu, zatiaľ čo agent vám bude otvárať a zatvárať obchody. Hej. Aby sme sa pozreli aj na tú dokumentáciu, v podstate jakmile si otvoríte ten daný expert advisor, máte tu kompletne detailnú dokumentáciu, čo znamená v tom danom expert advisore, aké kroky máte učiniť na to, aby ste ho správne nastavili a v podstate to, čo vám budem ukazovať v tomto videu. To isté aj v rámci toho agenta. V rámci toho agenta tu máte zase oveľa viac informácií, lebo samozrejme aj tie nastavenia sú oveľa rozšírenejšie. Celé to však vychádza z toho, že tú danú AI ako keby pripojíte na MetaTrader. Ten MetaTrader pošle do tej AI data, ktoré sú v MetaTraderi na pozadí a následne na základe nejakého predpromptu vám vyhodnotí analýzu, ten prompt, ktorý tam je, dokonca môžete aj rozšíriť o vaše požiadavky, čo je super, lebo tým pádom vlastne tento tool máte plne optimalizovateľný. Aby som vám to teda ukázal v praxi, ja
nebudem asi vám ukazovať toho asistenta, lebo v podstate ten asistent, ako vidíte, je rovnaký ako ten agent, takže rovno prejdeme na toho agenta, lebo z toho všetkého si budete vedieť tieto veci ako keby odvodiť. Začneme tak sporadicky od začiatku, čo potrebujeme. Prvá vec je, že potrebujeme si nadstaviť ako keby to prostredie, keď hore toto nevidíte, tú lištu momentálne v rámci toho nahrávania obrazovku, ale máte, že File, View, Insert, Chart, Tools. Jakmile kliknem na Tools, už vidíte, že máte Options, čiže Ctrl-O. A prvá vec, čo musíte spraviť, je to, že musíte si povoliť ten algoritmický trading. Hej. To znamená, musíte sem dať tú adresu toho API X, aby vám to fungovalo. Takisto Discordu, aby ste dostávali tie notifikácie a Telegramu. Všetko, ak sa pozriem zase naspäť, sem, tak všetko je to tu opísané. Zrovna toto, čo som vám ukazoval, je opísané takto tu a je to z toho dôvodu, aby tá komunikácia medzi tým Expert Advisorom a tými webmi mohla prebiehať. To znamená, že aby tá AI fungovala, musíte mať povolený ten endpoint z toho AI. Čiže musíte tam mať v krátkosti uvedenú túto adresu zrovna túto v tomto menu. Hej, pokiaľ zase na druhej strane, pokiaľ potrebujete dostávať tie informácie do Discordu, potrebujete tam mať Discord. Pokiaľ chcete mať nejaký výstup takisto v Telegrame, potrebujete mať povolený Telegram. Je to z nejakých bezpečnostných dôvodov a v podstate, keď sa na to pozrieme, tak ja som vám to všetko ukazoval. Všetky tieto informácie, keď si tuto dáte kurzy a tu si dáte MetaTrader, zobraziť celý kurz, tak tuto máte presne krok za krokom, ako ideme od toho prvého vývoja až postupne, máte tam backtesty, máte tam absolútne všetko, čo potrebujete. Čiže opäť niektoré tieto informácie samozrejme zrekapitulujem, aby ste vedeli, čo vám hovorím. Čiže základ je mať povolené tieto údaje, hej, na to, aby vám to vôbec fungovalo. Môžeme ísť teda postupne s tým, že vlastne základ, čo je pri tom traderovi, chcete určovať lot size. Nedal som určovanie lot size podľa AI z toho dôvodu, že som, ako na začiatku som spomenul, máme tam niekoľko security, ako bezpečnostných opatrení, aby tá AI to nemala také ľahké, pokiaľ by chcela spáliť celý účet. To znamená, že môžete si tu zvoliť, že či chcete 0,01 lot, opäť môžeme prejsť k tej dokumentácii, tu je asistent, tu je trader. Presne máte napísané, čo vlastne, ako nastaviť tú objednávku. Hej. To znamená, že ja keď dám teda, tuto dám cost of single order bude 0,01, čo to bude? Bude to lot. Alebo pokiaľ chcem dať, aby to otváralo, že mám účet v eurách, hej, tuto mám nastavený teraz jeden demo účet, takto, ktorý používam na testovanie, tak by som dal, že chcem, aby jedna objednávka bola za 1000 eur otvorená. A ten lot sa automaticky preráta a tých 1000 eur ja spálim, pokiaľ tá suma pôjde na nulu, hej. Čiže ten prepočet nie je po stop loss, ale prepočet pod nulu, tak ako to máte, čo ja viem, na Bybite alebo na Binance, ako to máte na kryptoburzách, je to pre mňa užívateľsky viac prívetivejšie. A potom môžem dať napríklad, keď mám teraz 8805, strašne blbé číslo na prepočet, ale povedzme, že by som chcel dať 10% z balance. Prečo? Lebo keď tá balance bude klesať, ja budem otvárať menšie obchody, keď tá balance bude rásť, budem otvárať väčšie obchody, vždycky to bude umený ako keby k tomu účtu. V rámci tohto Expert Advisora to nie je až tak dôležité ako u tých ostatných, lebo tie ostatné viem backtestovať s tým, že mám nejaký ako keby fixný podiel voči účtu. Čo znamená, že napríklad teraz, keď dám 10%, mám tu 8805 eur, tak kebyže dám 10%, tak by to bolo 880 eur na jednu objednávku. Hej. Takisto môžete to brať z equity, pokiaľ budete mať viac otvorených obchodov alebo nejaký flexibilný účet. Zase je to niečo, čo nebolo až také ťažké tam prirobiť. A samozrejme, chcel som to tam už mať zakompolované, keď už tam mám balans a je to
niečo, čo súvisí zase s našimi inými ako keby tradingovými stratégiami u rôznych firiem na to, aby sa nepodobali naše účty a tak ďalej. Čiže máme tu viacero možností, ako to optimalizovať, hej. Ja tu vrátim teda 0,01 lot a teraz koľko chcete, aby tá AI otvárala objednávok. Single trade aktív znamená, že bude iba jeden trade otvorený. Hej, to znamená, že tá AI otvorí iba jeden obchod. Nebude ich otvárať oveľa viacej. Pokiaľ ste ale strelci a chcete tam spustiť nekontrolovateľný chaos ovládaný AI, tak môžete dať one trade per candle close. To znamená, teraz vidíte, mám hodinový timeframe. Čo to znamená? Pokiaľ ja teraz dám túto možnosť, tak každú jednu hodinovú sviečku, keď sa mi uzavrie, jakmile sa mi otvorí nová hodinová sviečka, tak pokaždé sa mi otvorí jeden obchod na báze tej AI. Hej, čiže ja to, keďže nie som psychopát a nie ani žiadny sociopát alebo proste niečo strašne crazy, tak toto je proste naozaj vec, ktorú ja by som používal, proste single trade aktív, pokiaľ si zvolíte nejaký pár, ktorý strašne zlozvyky v rámci kryptotradingu, keď prechádzame na Forex už dlhší čas, ale v rámci, povedzme, v rámci tohto určite single trade aktív je voľba za mňa. Zase, pokiaľ si zvolíte, ako som spomenal, nejaký pár, ktorý má veľmi nízke minimálne loty a rátate s tým, že čo ja viem, chcete otvoriť viacero objednávok medzi sebou a napríklad použiť DCA stratégiu v rámci toho, samozrejme môžete. Môžete používať DCA na báze AI. Dá sa. Hej? Stačí vám povoliť vlastne to, že nechcete teda jednu objednávku, ale chcete viac objednávok a v tomto prípade, keď už by som išiel do takého extrému, tak tuto by som takto zapol true na DCA, lebo by som chcel používať DCA medzi tými menšími objednávkami. Zase, pokiaľ ste nadšenci napríklad Bitcoinu, nechcete shortovať Bitcoin alebo vidíte nejakú dobrú situáciu v rámci viac longov, tak môžete troška ako keby pomôcť tej AI v rámci toho, že tu nastavíte filter na pozície, to znamená, že pokiaľ chcete otvárať iba longy, áno môžete, pokiaľ chcete otvárať iba shorty, áno môžete. Takisto tým pádom AI viete využiť aj v rámci hedgingu, pokiaľ máte otvorené, čo ja viem, dlhodobo nejaké DCA longové pozície alebo swingové longové pozície a chcete si to vyhedžovať shortami, môžete dať iba short only a tým pádom vám tá AI bude otvárať iba shorty. Ja to teraz nechám takto, ako to je. DCA som vám vlastne vysvetlil, je to jednoduché podľa Magic Number, ktoré máte v rámci tohto Expert Advisora, vám aktivuje alebo deaktivuje DCA možnosť. Znamená to, že tie pozície sa v rámci dollar cost average spoločne zlúčia a budú mať spoločnú priemernú cenu average price, na základe ktorej sa bude určovať take profit, alebo prípadne, pokiaľ budete chcieť používať aj stop loss v rámci DCA, hej, tak môžete ho zapnúť jednotlivo v rámci true. Ten stop loss a take profit je zase manažovaný AI a nie vami, hej. Čiže tým pádom, pokiaľ ja by som chcel využiť túto možnosť DCA, chcel by som tam mať aj stop loss v rámci DCA, dal by som túto možnosť, lebo chcem viacero tradeov v rámci toho DCA. A pokiaľ by som chcel DCA iba longovať, tak by som zase dal túto možnosť. Hej, tých kombinácií je naozaj veľa a vytváram dosť často interaktívne nástroje, ktoré medzi sebou viete rôzne kombinovať. Čo je podstatné a najpodstatnejšie v rámci tohto je Use Autoload Recovery by FJU. Je to funkcia, ktorá vám bude navyšovať loty v prípade, že AI vám otvorí obchod, ktorý nebude ziskový. Hej, je to taká nejaká stratégia, ktorú som si osvojil, keď som kedysi ešte stávkoval a v podstate v rámci tej stratégie je to, že vy si určite úplne najmenší minimálny lot, aký je potrebný pre otvorenie. Takisto pokiaľ používate volatility checker alebo minimum price list, to sú zase veci, ktoré som vám takto ukazoval už tuto v tých predošlých videách, kedy som nastavoval vlastne keď som vám ukazoval, ako som získal 100 000 alokáciu od Darwinex Zero, tak vlastne v tomto kroku som vám presne v tomto videu som vám ukazoval, ako si nájdete ten
pár alebo v podstate ten symbol, ktorý má najnižší ten minimálny lot, lebo samozrejme, keď otvárate 0,01 lot, tak to bude niečo iné na Bitcoine a bude to niečo iné, povedzme, na XRP a bude to niečo iné, ja neviem, na Mete, bude to niečo iné na Tesla, hej, tá cena voči doláru je úplne iná a nie je jeden lot ako jeden lot, hej, je dobre si to uvedomiť. Každopádne, to je aj dôvod, prečo v rámci našeho Discordu, ktorý máme túto sekciu, tak napríklad keď vidíte, tak jeden z úplne najmenších lotov, čo je, tak je NZD USD v rámci toho brokera, čo používame. Tuto máme analýzu na backtesty na jeden expert advisor, ktorý používame, ktorý mi zabral vyslovene týždeň, hej, ale už potom sú tu vypnuté aj nejaké presné nastavenia, ktoré si treba nastaviť, ale k tomuto expert advisoru sa dostaneme až niekedy v neskorších videách. Čo je podstatné, čo som vám chcel povedať, určite nevynechajte tieto videá, lebo sú tam doplňujúce informácie, tak aby ste chápali kontext práve tohto videa. A tým pádom my sa môžeme vrátiť zase naspäť. Use Autolot Recovery by FJU znamená, otvárate čo najmenšiu pozíciu na začiatku, pokiaľ zoberete profit, je to super, nič sa pre vás nemení, hej. To znamená, AI spravila svoju prácu, mala pravdu, otvorili ste super obchod, zarobili ste. Pokiaľ však táto AI nevyhodnotí ten trade správne a vy dojdete k stop lossu, tak to, že máte zapnutú túto možnosť, znamená, že ten ďalší obchod bude mať navýšený lot, teda budete otvárať oveľa väčšiu pozíciu a tým pádom pokryjete aj tú stratu predošlú, pokiaľ dojdete do profitu. Pokiaľ dojdete k strate, tak tá strata sa vám taktiež znásobí. Je dôležité na to mysleť a preto je veľmi dôležité používať to opatrne a určite to nepoužívať s tým, že otvárate jeden trade na otvorení sviečky, ale iba s jedným tradeom používajte tento Autolot Recovery. Hej? A buďte obozretný a naozaj toto je veľmi nebezpečná vec, lebo nemáte v kontrole, jednak neviete backtestovať AI, či bude otvárať správne alebo záporné obchody. Samozrejme v rámci nejakého času do budúcna je vysoko pravdepodobné, že tá AI sa bude zlepšovať a že tú pravdepodobnosť bude mať dobrú. Ale na druhej strane, pokiaľ budete mať veľa zlých obchodov za sebou a budete mať zapnutú túto Use Autolot Recovery, tak vám bude strašne násobiť tie pozície, až sa môže stať k tomu, že vám otvorí strašne veľkú pozíciu a pokiaľ pôjdete protichodne, tak vám spáli celý účet. Hej. Čiže zase, používanie AI v rámci tradingu je hazard sám o sebe, násobiť loty je hazard sám o sebe, mať nekontrolovateľne veľa obchodov otvorených je hazard sám o sebe. Hej. To sú tri veľmi nebezpečné veci. Každopádne zase na druhej strane prinášajú nejakú bezpečnosť voči tomu omylu. Pokiaľ tá AI bude mať niekoľko tradeov v rade, ako keby nesprávne, povedzme preč, alebo 10 tradeov, dokáže vás vylikvidovať. Zase, pokiaľ bude ten trade nesprávny, čo ja viem, každý druhý, každý tretí, hej, tak táto možnosť je fajn. Celé to závisí od toho, v akom štádiu je AI, to vám nikto nepovie, neviete si to ani nejako testovať. Aké máte prompty, zase neviete, ako si to máte otestovať jedno s druhým. Čiže za mňa je najlepšie túto AI napríklad spustiť na nejakom demo účte alebo na nejakom účte, ako som predtým spomínal, kde nediskujete svoj celý kapitál. Následne, pokiaľ vidíte, že tie prompty, ktoré tam máte zadané, sú profitabilné a že majú ako keby vysokú predispozíciu k tomu dojsť k take profitu a nie k stop lossu, tak vtedy sa môžete baviť o tom, že to viete nasadiť niekde a eskalovať. Hej? Ale poďme ďalej, lebo je tu naozaj veľmi veľa myšlienok a veľmi veľa vecí a naozaj toto je tool, ktorý je veľmi nebezpečný pre človeka, ktorý si nie je vedomý rizika, lebo veľa ľudí v dnešnej dobe je nastavených tak, nechám tradovať AI a do rána som milionár a v podstate, hej, tak to proste, všetci vieme, že tak to proste nefunguje. Dobre, prejdeme teda k ďalšiemu nastaveniu.
Ďalšie nastavenie bude Grok AI setting, custom prompt. Ja tam mám nejaké predpromptované ako keby veci a je to z toho dôvodu, že v podstate ja potrebujem povedať tej AI, ako má sformátovať všetky tie dáta, ako ich má využiť a tak ďalej. Lenže k tomuto promptu vy môžete ako keby pridať aj svoj vlastný prompt. Hej, to znamená, môžete skúsiť napríklad focus to just open trades. Nenapadá mi teraz in case of supports and resistances horizontals. Hej, môžete skúsiť niečo, alebo môžete vôbec mi nenapadá, čo by som dal ako custom prompt, lebo ja som si predpromptoval všetko, čo som chcel pre tú AI. Hej, focus to find triangle patterns as priority for opening trades. Hej, môžete sa skúsiť pohrať s tým. A chcel som vám v podstate dať nejakú možnosť tam vložiť ešte custom prompt k tomu, ja to nechám prázdne. Level of understanding je viazaný na analýzy, ktoré budete dostávať. Z toho opäť môžeme si ukázať nejaký ten výstup. Tu máme Discord. A teraz povedzme toto tu. Tuto vidíte napríklad nejakú analýzu, je to z AIX, nie je to z agenta, je to z toho asistenta, čo som vám hovoril. A teda ako bude vyzerať táto analýza, tak v podstate v rámci toho, čo sem zadáte. To znamená level of understanding. Začiatočník je beginner, pokročilý, profesionál, master. Hej, ako s vami tá AI má komunikovať, ako s akým traderom? Ste človek, ktorý začína s tradingom, tak jednak AI by ste asi úplne nemali využívať. Zase na druhej strane ten prístup toho, ako to vysvetľuje tá AI pre začiatočníka, tak je oveľa privetivejší ako pre profesionála. Hej, a tu si máte zase možnosť ako keby optimalizovať tie analýzy na to, či to je určené pre začiatočníka, kde bude to podanie úplne iné ako pre toho profesionála. Potom tu máme preferovanú stratégiu pre FJU asistenta, pre ten mozog za tým, čo otvára a zatvára obchody. A máte tu na výber zo scalp tradu, day tradu a swing tradu. Hej, základné možnosti. Position trading som tam už nedával, tu bol veľmi nadlho. Takisto aj v rámci tých scalpov si musíte dať na jednu vec a day tradingu pozor. Musíte mať nízke spready, lebo pokiaľ máte vysoký spread v cene medzi, čo ja viem, nákupom, predajom, medzi otvorením a zatvorením objednávky, tak sa môže stať, že tá AI vám pošle návrh obchodu, ten obchod vám tá AI pošle ako keby naspäť a teraz sa stane to, že vy otvoríte obchod, ale tam máte medzi tým rozostup asi, ja neviem, 2-3 sekundy a stane sa to, že otvoríte obchod a buď bude odmietnutý metatraderom, alebo vám to hneď skočí do stop lossu. Hej, čiže na to si dávajte pozor, pokiaľ máte veľké spready, tak sa môže stať, že hneď ako otvorí obchod, tak pôjde stop loss alebo pôjde odmietnutie obchodu, lebo nebude môcť ako keby nastaviť tie dané levely, preto day trading a swing trade je oveľa lepší a pokiaľ by som používal scalp alebo day trade, tak by som to používal väčšinou na účtoch, kde mám nulové spready. Hej, sú brokery, ktoré vám toto ponúkajú. Teraz ďalšia vec, Grok API Key, tu máte web stránku. Je to web stránka, na ktorej sa potrebujete zaregistrovať a jakmile sa na tej stránke zaregistrujete, tak uvidíte takýto nejaký dashboard. Hej, je to v podstate, čo potrebujete spraviť je ísť tuto do API Keys. Jakmile máte tú možnosť, tuto dáte vytvoriť kód, tuto dám YouTube video, hej. Môžete takisto restriktovať access alebo dať si tam nejaké limity, je to dobré, keď natáčate nejaké video, aby vám niekto nepoužil tento kľúč, lebo ja keď dám teraz tento kľúč verejne a pokiaľ ho nevymažem, tak vlastne by ste všetci mohli používať
moju AI a ja by som sa nedoplatil, lebo samozrejme to niečo stojí. Čiže to zadám ako keby sem. Jakmile to zadám sem, tak môžem ísť naspäť do tých kľúčov. Hej, tu vidíte, že sa objavilo YouTube video, inak takisto môžete pozrieť si Usage. Ja napríklad používam toto iba na niektoré analýzy a tak ďalej. Keď sa pozrieme, tak denne to vychádza na povedzme nejakých 20-30 centov, lebo používam iba najnižší model, hrám sa s tým. Zase, tých modelov je veľmi veľa na výber a môžete sa tým prehrabať. Hej, je to niečo, kde sa musíte vzdelávať troška aj sami, pokiaľ chcete tieto veci používať, lebo pokiaľ vám to všetko dám do videa, tak sa z toho úplne nevysomárite. Každopádne, čo je ešte dôležité, tak ja tu vidíte, že som dobil $100 kredity, nechcem ísť dobíjať stále, ale samozrejme potrebujete si ako keby na začiatok dostanete tuším nejaké free kredity, ale potom si v tej administrácii je to celku intuitívne. Musíte dobiť tie kredity, samozrejme, aby ste to vedeli používať. Reč odpovede je angličtina, je to zase experimentálna funkcia. Môžete skúsiť aj na slovenčinu a češtinu, ale tým, že slovenčina a čeština používa špecifické symboly, tak to nie je napríklad ako nemčina, hej, nie je to ako angličtina, nie je to ako povedzme španielčina, francúzština a tak ďalej. Jakmile tam dojdete na to, že máte č, š, u a proste tieto symboly, tak sa môže stať, že tá analýza bude zobrazená iba v MetaTradery, ale neprejde vám do Telegramu a neprejde vám do Discordu, hej. Čiže predvolenie tam máme angličtinu, model, máme ten najlacnejší, ako som spomenul, zase pokiaľ by som išiel sem, hej, modely a pricing. A je to konkrétne tento model. Ako vidíte, v rámci ceny je niekoľkokrát privetivejší. Aj vlastne, čo my vlastne potrebujeme, je čo najviac mať tokenov a preto tieto tokens per minute sú veci a kontext, ktoré ja sledujem. Čiže určite 4 jednotka fast reasoning, super vec, pokiaľ budete meniť ten model, že by ste tam dávali, čo ja viem, Grok 3, Grok 2 Vision a tak ďalej, tu vidíte, že tie ratey pre ten kontext sú nižšie. Môže sa vám, jednak cenu máte vyššiu a ratey sú nižšie. Čo sa vám môže stať je to, že dostanete odmietnutie od toho modelu, lebo tých dát, ktoré sa posiela z MetaTradera do toho AI na analýzu je naozaj veľmi veľa. Hej. Čiže preto odporúčam mať veľké kontextové okno a dobré rate limity, práve aby sa vám toto nestalo. S tým, že pochopiteľne môžete s tým experimentovať a uvidíte. Hej. Tým pádom, tuto by som zmenil v podstate ten model za ten, aký by som chcel. Grok API endpoint, zase podľa dokumentácie, kam sa posielajú všetky tie datá veci. Pokiaľ bude používať Grok, tak môžete sem dať takto XAPI. Môžete to vyskúšať s iným modelom, môžete mi dať vedieť, ja som to s iným modelom neskúšal, ja som to presne chcel proste mať postavené na Groga, ale čiste teoreticky, pokiaľ dáte iný endpoint, iný model, tak by vám to malo fungovať aj s inou AI. Každopádne nie je to niečo, čo by som testoval, čo by som mal overené a takisto APK, pochopiteľne. Môžete to vyskúšať. Mňa táto vec úplne nezaujímala na to, aby som to skúšal, ale sem môžete dať hociaký server, zase musíte to mať nastavenia toho MetaTradera, povolenú tú adresu, kam to budete posielať a z toho servera môžete s tými dátami a s tou odpoveďou robiť čo chcete ďalej. Hej. Môžete to nechať analyzovať, čo viem, 10 AI a potom môžete nechať si poslať respons z tých 10 AI navzájom, môžete s tým experimentovať v podstate ten model, endpoint a API key vám určuje, kam tie dáta z toho MetaTraderu sú poslané. Potom tu máte ďalšie veci ako max response character, tokens, max payload length. Hej, to sú všetko veci, ktoré súvisia s tým technickým requestom na pozadí, s tým posielaním dát mimo. Pokiaľ nie ste skúsení v tejto oblasti, určite na to nešahajte. Nechajte tak, ako je to predvolané.
aj ten model, aj všetko, takto vám to bude fungovať. Pokiaľ tam budete meniť tieto veci, tak samozrejme je vysoká pravdepodobnosť a šanca, že tie veci vám fungovať nebudú. Ďalšia vec, Candles Lookup Period. Je to, koľko sviečok sa analýzuje historicky. Pokiaľ tam dáte väčšie číslo ako 50, zase môže vám to padať, lebo tých dát bude extrémne veľa. Hej, taktiež, pokiaľ nechcete analyzovať niektoré časové úseky, niektoré časové rámce, niektoré timeframey, tak vyslovene to môžete si zvoliť. True znamená, áno, chcem analyzovať, čo ja viem, 10 minútovky, hodinovky, 4 hodinovky a daily, weekly. False znamená, nechcem posielať tieto dáta. Zase je to pre optimalizáciu, pokiaľ by ste mali nižší model, pokiaľ by ste sa sústredili, čo ja viem, na nižšie časové rámce, nižšie timeframey, tak nemá zmysel pre vás posielať, čo ja viem, weekly a daily, hej. Alebo má pre vás zmysel, čo ja viem, zredukovať počet tých sviečok, ktoré sa budú analyzovať. Koment k objednávke, štandardná vec v rámci MetaTradera, môžete ho nechať predvolený, ale je to v podstate tuto vpravo, čo vidíte ako koment, hej, je to nejaké rozlišenie, pokiaľ máte väčší účet, dávate tam viacero týchto jednotlivých expert advisorov, tak je dobré si to rozšíriť, čo ja viem, komentom a takisto magic number. Magic number je niečo ako nejaký povraz, čo drží tie trady medzi sebou, niečo, čo ten systém, niečo ako identita, tvár toho človeka, tak tvár toho daného spusteného programu. Je to určitý identifikátor, ktorý viaže všetky tie funkcie dohromady medzi viacerými obchodmi. To znamená, že pokiaľ vy spustíte tento expert advisor 2-3 krát s rovnakým magic number, tak to bere ako jeden spustený. Pokiaľ ja by som sa rozhodol, že teraz na Bitcoine chcem mať jeden tento X-Trader zapnutý na hodinovkách a jeden na denkách a rôzne stratégie a rôzne prompty, je dôležité zmeniť to magic number, aby nebolo rovnaké, inak by sa mi to miešalo medzi sebou. Hej? Čiže najlepšia vec je, pokiaľ nespúšťate na jednom symbole a časovom rámci jeden tento expert advisor a pokiaľ nepoužívate rovnaké magic number. Hej, snažte sa mať takú logiku, že jeden symbol, jeden časový úsek, jedno magic number. Lebo pokiaľ budete mať to magic number na tom istom symbole a ešte na tom istom časovom rámce, tak sa vám môže byť, hej. Zase nie je problém, pokiaľ máte rovnaký magic number, čo ja viem, jedno na Bitcoine, druhé na Ethereum, jedno, čo ja viem, na Eur USD, druhý, ja neviem, na NSD USD, hej. Môžete to medzi sebou ako takto mať to magic number, pokiaľ je iný symbol. Pokiaľ je rovnaký symbol, určite to magic number si dajte na to pozor. Môže vám to robiť inkonzistenciu v rámci obchodov a môže vám to zlikvidovať účet, lebo nikto nevie, ako sa to bude správať, keď sa to prekombinuje všetko medzi sebou. Hej, čiže toto je tá izolácia medzi tými expert advisormi. Use filling policy, nechajte true, ale zase nejaké veci na pozadí, kde vám automaticky určitú filling policy na základe toho. A pokiaľ by ste chceli dokončiť posledný trade a nechceli otvárať nové, tak a počkať, kým sa ten trade ukončí a potom odstraní expert advisor, tak preto tu máte ten posledný cyklus of AIT. To znamená, že jakmile sa vám uzavrie ten posledný otvorený obchod, tak už nové nebude otvárať a proste sa zavrie a odstraní. Hej. Branding name znamená, že pokiaľ budete dostávať takéto výstupy, tak v podstate tuto, jak sú tieto odkazy, tak môžete si tam dať v podstate nejaký svoj odkaz, napríklad môj link a tuto dám https mojlink.sk, hej, a tým pádom vy vlastne do týchto reportov, ktoré sú tu, môžete si vložiť ako keby vlastný odkaz, hej, takže to je toto, čo tam môžete dať. Discord name, opäť môžete tam niečo dať ako svoje meno, hej, môžete tam dať niečo takéto, alebo môžete zase použiť označenie s tým, že vlastne to som vám opäť ukazoval celý tento postup, vlastne ako vytvoriť túto značku
som vám ukazoval zase v tých videách predtým, konkrétne v toto video si určite pozrite, lebo bez tohto videa, veľa vecí z tohto videa nebudete chápať. Hej, čiže je to taká vec, že napríklad tuto vidím seba, dám copy user ID, teraz mi to vyhodí takéto niečo, ja tam musím dať toto a potom toto a jakmile tuto dám, ja si to vykopírujem, lebo jakmile tuto dám zavináč, tak ma to hneď takto ako keby označí. Čo znamená, že to je ten výstup, ktorý chceme tu, čiže toto je to moje IDčko, teraz tam na zavináč a jakmile to bude takto, tak ten výstup v tom danom Discorde bude vyzerať tak, že takto ma označí v tých správach, čiže keď to bude aj napríklad vo výsledkoch, bude to pekne vyzerať. Discord Webhook Logs a Results, poďme sa na to pozrieť, ako som hovoril, ukazoval som vám to predtým vo videách, poďme si to ukázať znova. Teda tuto, jak mám Discord, si vytvorím Discord, tak tuto si dám vytvoriť nový server, vytvoriť server. Tým, že vlastne ho mám vytvorený, ak sa tým preklikáte, tak dostanete niečo takéto. Tuto si dám vytvoriť novú miestnosť, tam si dám Logs AI video, hej. Toto si dám integráciu, webhook, si môžete dať hociaký obrazok, ako chcete, hociaký text. Si dám, som niečo poklikal, si dám AI video logs. Skopírovať, veľmi dôležitá vec. A dám si to do tých logov. Hej, teraz čo som tým spravil je to, že mi budú všetky tie logy ako keby chodiť sem do tejto miestnosti, pokiaľ to takto uložím. A teraz si dám logs AI results. To je zase kam mi budú okrem, lebo logs, tak som to spravil troška takto, results AI video, to bude lepšie. Aký je medzi tým rozdiel? Logs, máte logy a tie logy vlastne sú, že čo ten MetaTrader robí, hej, čo sa tam deje na pozadí, aby ste mali nad tým ako keby kontrolu, aby ste videli, že kedy sa posiela nejaká správa, kedy sa otvára obchod, zatvára obchod, proste všetky tieto technické veci nazývame logmi. A results sú výsledky. Tam vám budú chodiť výsledky zatvorených obchodov, to znamená, dojdete k take profitu, dostanete správu do results. Dojdete k stop lossu, dostanete správu k results. Otvorí sa objednávka, dostanete správu do logov. Hej, dôležité. Takisto v rámci Telegramu môžete použiť v rámci Telegramu takzvaného Botfather. Je to systém, ako si vytvoriť vlastnú miestnosť a robota v Telegrame. Opäť, pokiaľ by ste chceli niečo takéto riešiť, použijete Google a máte výsledok. Hej, tu máte dokonca aj kompletne návod. Tým, že vlastne pokiaľ budete používať túto funkciu a chcete si vytvoriť nejakú reportovaciu miestnosť nejakého robota alebo niečo, tak máte tu možnosť spraviť tu. Takisto pokiaľ máte nejaké užívateľské meno, ktoré používate na Telegrame, dáte zavináč moje meno, hej, kompletne všetko. Pokiaľ by ste chceli používať tú vlastnú reportovaciu miestnosť, dáte bot token a chat ID a to sa vám automaticky napáruje. To vám však nebudem ukazovať v tomto videu, môžete si dohľadať tieto informácie sami, alebo potom, keď zase ideme sem, AI Trader. Toto všetko, čo vám v podstate vysvetľujem, všetky tieto veci tu máte opísané, hej, nie je to niečo, čo by som vám hovoril nové a prečo vlastne hovorím aj ľuďom, ktorí mi píšu, kedy bude video na tento Expert Advisor, kedy bude, na čo potrebujete video, hej, všetko v podstate máte tu napísané, dokážete to vykopírovať do AI, nech vám to preložiť do slovenčiny alebo do češtiny, keď to nechápete. Máte náš Discord na to, aby ste sa pýtali, čiže
nie je to za mňa vec, ktorá by bola extrémne podstatná a preto to robím oneskorene alebo v rámci tých priorít. Ja mám vždycky oveľa väčšiu prioritu a vyvíjať tieto nástroje, ďalšie stratégie, robotov a všetko až potom natáčať tieto videá, keď si myslím, že už je to v nejakom štádiu, kedy by to bolo fajn použiteľné. V podstate sme plus minus na konci, ja to teraz spustím, aby ste videli, že ako vyzerá, keď už to spustíte, ale celé sme si to nastavili a to bola vlastne tá najpodstatnejšia časť tohto videa. Teraz sa pozrieme, ako to vyzerá na tom grafe. Hej, tuto si prekliknem vždycky dole na Experts, aby som videl, čo sa v tom reálnom čase s tým deje. Takisto to vidím aj hore, ako keby tuto v tom paneli, hej, že komunikujem s AI, teraz došla nejaká tá analýza a teraz vidíme, že otvára ten obchod. Jedna taká vec, ktorá je ešte dôležitá, je to, že ten take profit a ten stop loss nebude 100% rovnaký ako v tej AI, lebo preratáva sa ten take profit a stop loss, ktorý sa dostane z AI na základe určitých pravidel toho brokera a podobnosti v rámci toho. Hej. Ďalšia tá verzia, ktorú plánujem teraz ako keby spraviť, je to, aby sa tie obchody automaticky aktualizovali, aby ich tá AI kontrolovala po sebe a aby ten take profit a stop loss bol viac v súlade s tou analýzou z AI. Každopádne je to veľmi, veľmi podobné, tá odchýlka je tam naozaj minimálna. Čo môžeme spraviť je to, že poďme teraz naspäť do toho Discordu, kde sme si zadávali všetky tieto informácie. Teraz, keď sa pozrieme sem do Results, tak vlastne jeden z tých výsledkov je analýza, hej, lebo okrem toho, že budeme mať výsledky tradeov, tak budeme mať výsledky aj analýzy. A to je vlastne toto tu. Tu si môžete prečítať tú analýzu, dojde vám takto krásne do Discordu. Tu môžete vidieť take profit 68500, 67200 je stop loss. Čiže ja idem naspäť. 67209 je stop loss, 68505 je take profit, je to plus, minus a podobné, lebo sa tam preratávajú ešte ďalšie veci v rámci toho MetaTradera po tej AI. Hej, takže akože tu vidíte magic number, tu vidíte ten comment, všetko z tých nastavení, čiže ten obchod bol v podstate otvorený a bol to samozrejme long. Vidíme, že išlo po long obchode, stop loss, take profit. Čo sa tuto ako keby líši je to, že vlastne pokiaľ tam dá aj nejakú veľkosť pozície, s ktorou by ste to mali ako keby otvárať, tak to v rámci toho je ignorované. Prečo je to ignorované? Je to z toho dôvodu, že my chceme mať v bezpečí tú veľkosť tej pozície. No a potom, ako vyzerajú tie logy, tak program sa naštartoval, hej, tuto vidíme, že otvorilo objednávku, tu vidíme tú analýzu, na základe ktorej, hej, takže akože v podstate, ako vidíte, v tých logoch máte viac také ako detailné informácie. Samozrejme, pokiaľ by sa tam aktualizovali take profity, bol tam DCA, preratávali by sa tie loty a všetky tieto ako keby pokročilé veci budú chodiť do logov. A čo je ešte taká vec, tak vidíte, tu máte ten môj link SK, to čo sme tam nastavovali, môžete si do tých reportov to dať takto po svojom a tým pádom, pokiaľ budete to používať s nami, tak tu máme takú miestnosť, volá sa Premium Nose a tu môžete vidieť nejaký človek, XRP Trade, hej, tu je iný XRP. Tuto vlastne nám chodia zdieľané výsledky, hej, tu môžete vidieť presne takto to označenie, odkiaľ, kam, obchod, uzavretie, hej, pozitívne, negatívne, všetko nám chodí sem do rumky a takisto nám chodia aj tie analýzy, čo budete vyriešiť, budú sem chodiť. Preto určite sa pridajte aj do nášho Discordu, lebo verím, že proste pokiaľ budete používať čo 10-20 tento nástroj a medzi sebou budeme mať všetky tie analýzy na jednom mieste takto krásne. Čiže to je v podstate všetko. Teraz kompletne viete, ako si môžete pozrieť tento MQL Market, dozvedeli ste sa všetko o AIX asistentovi, ktorý vám posiela iba analýzy, ale neotvára obchody. A môžete si vyskúšať AIT agenta, ktorý vám na základe týchto analýz presne otvára aj tie obchody a máte tam oveľa viac možností, ako nastaviť ako keby tú AI aj s vlastným promptom a tak ďalej. Pokiaľ by ste si chceli zrekapitulovať niečo z tohto videa, tak si určite pozrite dokumentáciu k týmto dvom nástrojom, lebo všetko máte heslovite napísané tuto presne v tých
daných informáciách o tom Expert Advisore s tým, že pokiaľ by ste niečo nevideli, mali nejaké dodatočné otázky, vždy mi napíšte pod video čas. Hociaké video aj z týchto tu, ktoré momentálne vidíte, vždy mi napíšte, ktorá minúta a sekunda vašu otázku, aby som si vedel to video presne spustiť v tom čase a mať kontext k tej vašej danej otázke a tým pádom vám mohol na ňu odpovedať. No a myslím si, že to je plus minus na dnes tak nejak všetko. Hej. Budem rád, keď mi dáte vedieť, či chcete viacero takýchto videí, či chcete viacero takýchto nástrojov, či chcete, čo ja viem, vyskúšať spraviť nástroj aj na inú AI, ktorú AI máte napríklad aj osvedčenú v rámci tradingu a tak ďalej. Hej, sú to všetko veci, ktoré ma zaujímajú. Pokiaľ by ste používali tento Expert Advisor, zase mali nejaký problém, väčšinou tých vecí zistíte na tejto Expert tab. Stačí mi to poslať do Discordu, stačí sa so mnou spojiť, pobaviť, môžeme vyriešiť niečo. Takisto v Discorde máme separátne vlákna na backtesty iných Expert Advisorov, máme separátne vlákna na možný vývoj do budúcna, kde môžete si otvoriť ticket a povedať, toto by sa mi páčilo do budúcna mať v rámci automatizovaného tradingu, tak sa na to vieme spoločne pozrieť. No a to je záver všetko. Chcem vás ešte poprosiť, lebo fakt týchto videí nerobím veľa, sú veľmi náročné na tvorbu, lebo ako som spomenal, väčšia priorita pre mňa je vývoj týchto technických nástrojov. A samozrejme prinášajú mi príjem, zatiaľ čo YouTube mi vôbec neprináša žiadny príjem a bere mi veľa času a peňazí. Neprináša mi príjem z toho dôvodu, že ľudia, aj keď si pozrú toto video, tak nedajú tam like, nekomentujú to video a nesledujú ma. Hej, toto sú 3 základné veci, ktoré by som vás poprosil. Komentujte čo najviac moje videá. Pokiaľ máte taký ten pocit, že si zaslúži like, hoďte tam like. No a pokiaľ pozeráte toto video a ešte ma nesledujete, určite budem rád, keď ma budete sledovať, lebo momentálne najväčšia priorita pre mňa na YouTube v rámci začiatia nejakej monetizácie je to, aby ľudia pozerali videá. Čiže taktiež pokiaľ poznáte niekoho, kto vám povie, že je úplne pecka podľa AI otvárať trady, môžete mu poslať toto video, môže si to jednak vyskúšať. A druhák, samozrejme tým, že tam je custom prompt a veľa nastavení, pokiaľ nájdete nejaké nastavenie, ktoré je úplne že brutálne najlepšie, dajte nám o tom vedieť, lebo v rámci FJ Universe celého našeho Discordu máme jeden jediný cieľ a to je vyzdieľať si so sebou navzájom čo najviac najprofitabilnejších a najbezpečnejších stratégií z dlhodobého hľadiska, lebo samozrejme všetci sa chceme navzájom posúvať a všetci si chceme pomôcť, aby sme každý z nás viedol nejaký vysnívaný život. Čiže pokiaľ sa vám táto myšlienka a tieto veci páčia, budem rád, keď ma budete sledovať, pokiaľ mi napíšete do komentára presne, čo teraz sa vám premieta vo vašej hlave po pozretí toho videa, po všetko. Dajte mi vedieť, poďme začať brať YouTube inak. Nech to není iba o tom, že si neznámi ľudia pozrú video, ale nech to je o tom, že z tých neznámych ľudí sa postupne staneme súčasťou nejakej zaujímavejšej komunity, ktorá rozmýšľa troška inak, ktorá diskutuje, ktorá sa stretáva v zahraničí a tak ďalej. Každopádne bez vás ja to nezvládnem, takže budem rád, keď tam dáte ten koment pod to video. Díky moc, že ste si to pozreli, som fakt zvedavý, čo na to poviete, lebo toto je jedna z takých fakt, že experimentálnych fází nechať AI tradovať, je to úplne šialená vec. Takže som zvedavý, čo si o tom myslíte a budem sa tešiť na vaše komentáre. Majte sa krásne, pekný deň.